Nastavovanie nožníc pomocou dotykového riadiaceho systému v slovenskom jazyku je jednoduché. Je možné využiť programového sprievodcu a tak zadať všetky požadované údaje, alebo priamo v pracovnej obrazovke editovať potrebné parametre. Vytvorené programy je možné uložiť, alebo prípadne ďalej spravovať. Motorický zadný doraz je automaticky polohovaný presnými gulôčkovými skrutkami. Predná mechanická ochrana prstov je odklopná v dĺžke 1 m. Nastavenie medzery medzi nožmi vykonáva obsluha manuálne z jedného miesta z boku nožníc podľa hrúbky strihaného materiálu. Strižná traverza je na oboch stranách nožníc uložená v ráme pomocou kvalitných veľkých dvojradových súdkových ložisk. Nožnice tak nemajú kĺzne vedenia strižnej traverzy, táto je uložená na ložiskách. Nožnice radu SBT sú vhodným riešením pre bežnú strojárskú výrobu. Minimalizujú investičné náklady, pritom poskytujú komfortné ovládanie, kvalitný strih a dlhú životnosť.